ako vnímate reklamu všeobecne? Či už sú to letáky alebo v televízii? No ja veľmi negatívne, nemám rada reklamy, lebo robila som veľa rokov v obchode a viem, že tovar, ktorý je dobrý, sa predaje sám, lenže teraz je taká doba, no trháme si z ruky všetko, aj tá reklama by vlastne mala zvýšiť dopyt a kúpu tých výrobkov, každý to tak vníma, ten výrobca. Prečo vám reklamy prekážajú najviac a ktoré konkrétne, tie v televízii alebo tie, čo už hádžu letáky do schránok? Tak tie letáky by mi ani nevadili, ale mne skôr prekáža v tej televízii. Neviem, čo má význam, aký televízna reklama, že ty moje maličké, zase si v chladničke, dva mobily mám, jeden ti dám. Či má ten mobil zjesť, alebo sa má dovolať k matke, to nechápem. Niečo zbytočné. A akú reklamu rátate za zbytočnú? A každú, lebo keď niekto si začo chce kúpiť, tak si kúpi a tie reklamy to už len také, čo ja viem. To je zbytočné proste. A ktoré konkrétne? Akože tie v televízii alebo letáky? No letáky to konkrétne. To je úplne zbytočnosť, lebo to len dávajú a plné schránky sú. A napríklad, čo mám letáky, niektoré sú ani... vlastne ani obchody nie sú u nás také, čo sú letáky, dostávame do schránok. Takže to je zbytočné, akože podľa mňa. A potom tú reklamu hneď zlikvidujete, keď ju dostanete? Viete čo, my to dávame do jednej krabici a jeden pán si to chodí zbrať. Takže sem tam pozrieme, ale málo ktoré. Tak ja si myslím, že to je úplne akože zbytočné. Tu v Žarnovici konkrétne myslím, inde neviem ako, ale u nás máme len Tesco, jednotu a ostatné, čo sú letáky, tak to je úplne zbytočné. Ako vnímate reklamu? No... s pochybnosťami niekedy. A vnímate ju tak, že vás otravuje, alebo vám neprekáža? Neprekáža mi, ale musím si to ako zhodnotiť. Uh-huh. Ako konkrétne? Tu napríklad v televízii alebo letákovú? Všeobecne, vôbec reklamu. Uh-huh. Musím dávať na to pozor, zhodnotiť si to. Uh-huh. Čiže sledujete reklamy a aj podľa nich napríklad nakupujete? Občas, keď mi to vyhovuje. Ja kupujem to, čo potrebujem a o nič inšie sa nezaujímam. Ani na ceny sa nedívam, lebo ja len kupujem to, čo potrebujem a na zľavy a na takéto ja nereagujem. A neprekážajú vám napríklad reklamy v televízii? A prekážajú. Čím? Napríklad množstvom alebo? Množstvom. Lebo stále to opakujú a to potom neviem, keď sa dívam na nejaký film alebo seriál, tak neviem, kde to začalo alebo kde to končilo. A ten dej je taký na nič. No. Čiže tie vás vyrušujú? Vyrušujú, ale keď zaspím, tak nie. Ahoj, ako vnímaš reklamu? Neviem. Napríklad v televízii, alebo reklamu, ktorá vám chodí v podobe letákov do schránky? Niekedy zaujímavá, niekedy je tých reklam príliš veľa. Kde ti prekážajú? Prekážajú ti? Cez filmy, áno. Takže v televízii najviac? A tie letáky? Tie väčšinou nepozerám. Čiže ich hneď odhodíš niekde preč? Väčšinou. Mne neprekážajú. Ani v televízii, ani letáky? V televízii niekedy áno. Hlavne keď ide film. Čiže si jeden z mála, ktorému teda reklamy nevadia? V podstate áno. Reklamu si v živote treba robiť. Pokiaľ ide o dobrú reklamu, tak áno. Ako vnímate reklamu? Nič moc. Čo ja viem, mňa neoslovuje reklama. Ja si vyberám to, čo potrebujem, naučený na svoje veci, ale ako skôr ma otravuje reklama. A ktorá napríklad, tá v televízii alebo letákovou formou? Televízia, letáky ani nie, ale televízia, lebo to sa nedá ani pozerať, ani nič. Ale to dlho to trvá, stále to isté a... A nemá to neprehovorí. Skoro otravuje. Ako vnímaš reklamu? Neviem. Napríklad v televízii alebo v letákoch prekáža ti alebo ti nevadí? A tak mne nevadí. Ani tá v televízii ťa nevyrušuje, napríklad keď niečo pozeráš? Tak to má hej, ale tak mohli by byť málo tých reklam, mohli by byť, ale neviem. Akože mohli by byť, ale v menšom počte? Áno, hej. To vyrušuje. A čo taká letáková? Vnímaš ju? Ani veľmi nie. Nepozerávam letáky.
A vaši doma pozerávajú tie letáky? Sledujú podľa toho, nakupujú alebo tak? Nenakupujú podľa toho, ale pozerajú niekedy. Ako vnímate reklamu? Ježiš, neviem. ako ktorú? Niektorú pozitívne, ale niektorá nevyzerá dobre. A prekážajú vám nejaké reklamy? Niektoré, hej. Nemám na mysli len tie televízne, ale všeobecne všetky reklamy. Billboardy, letáky a tak. A tak v podstate nie. V podstate nie potom v tom prípade. A také tie ankety, čo robia ľudia na uliciach, alebo vám telefonujú domov? Keď mi telefonujú, to mi to vadí, preto, lebo vždy vidím za tým niečo celkom iné ako reklamu. Čo napríklad? Napríklad je, že reklama, povedia vám, že je reklama a potom na samom konci sa dozviete, že ste vyhrali a nie, na nejakú party vás pozvú, aby ste si niečo kúpili. No, takže preto neverím reklamám, aj keď mi telefonujú, tak vlastne hneď poviem ďakujem a koniec. Ako vnímate reklamu? Všeobecne, nie len tu v televízii, ale celkovo reklamu. No, reklama hrá veľký význam v obchode. Pretože výrobky, ktoré sa nereklamujú, sú nepredajné. Prečo myslíte? Nekúpili by ste si napríklad niečo, čo není v reklame? Nie, nekúpil by som si, ale by som ani nevedel. Jednoducho. A neprekážajú vám reklamy? Napríklad billboardy, letáky, alebo nejaké televízne reklamy? Nie, vôbec nie. Vôbec vám neprekážajú? Nie. Ani tie v televízii? Ani. Ako vnímate reklamu? Napríklad sledujete nejaké reklamy? Páčia sa vám alebo nepáčia? Páčia. A ktoré napríklad? Tie v televízii alebo letáky? Tie v televízii. A tebe? V televízii. Televízii. A ktoré? Napríklad páči sa vám hudba? Nevyrušuje vás to počas filmu tie reklamy? Nie.